Pokoj vám, drahí bratia a sestry. Dnes by som vám chcel prečítať zo pár veršov zo Svätého písma, z Božieho slova. Bolo by to Evanjelium podľa Svätého Lukáša a bola by to 12. kapitola, kde nás Pán Ježiš vyzýva hľadať kráľovstvo nebeské, kráľovstvo Božie. Tak pevne verím, že v týchto veršoch si každý niečo nájdete, čo vás nejakým spôsobom obohatí a posunie ďalej v tom vašom živote. Takže začínam čítať Evanjelium podľa svätého Lukáša a je to 12. kapitola a začínam 22. veršom. A povedal svojim učeníkom: preto vám hovorím, nestarajte sa o svoj život, čo budete jesť, ani o telo, čím sa odejete. Lebo život je viac ako pokrm a telo viac než odev. Povážte vrany, že nesejú ani nežnú, ktoré nemajú komory ani stodoly a Boh ich živí. A okoľko drahší ste vy nad vtákov. A kto z vás môže starajúci sa pridať k veľkosti svojej postavy, čo len jeden lakeť? Ak tedy ani len najmenšie nemôžete, prečo sa o to ostatné staráte? Povážte lalie, ako rastú, nepracujú ani nepradú a hovorím vám, že ani Šalamún v celej svojej sláve nebol tak odiatý ako jedna z nich. Ak tedy trávu na poli, ktorá je dnes a zajtra sa hodí do pece, Boh tak odieva, okoľko skôr zaodieje vás, o ľudia malej viery. A vy nehľadajte, čo budete jesť alebo čo budete piť, ani sa takými starostiami neznepokojujte. Lebo to všetko hľadajú národy tohoto sveta a veď váš Otec vie, že to potrebujete. Ale hľadajte kráľovstvo Božie a to všetko vám bude pridané. Amen. Takže ja si myslím, že v týchto pár veršoch sme každý asi pochopili, že čo je našim cieľom, alebo čo nejakým spôsobom v tých našich životoch dať na prvé miesto. A to je v prvom mieste musíme mať každý jeden z nás toho nášho nebeského Otca a jeho spravodlivosť. Samozrejme, že musíme prijať aj Pána Ježiša Krista vo svojom srdci a uveriť v jeho kráľovstvo a jeho hodnoty. Potom je tu samozrejme konať dobro, spravodlivosť, mať lásku k tomu blížnemu svojmu, odpúšťať, byť odpúšťajúci. A samozrejme aj veriť v to, že náš drahý nebeský Otec sa postará o to všetko, čo na tejto zemi potrebujeme. Tak to by bolo asi tak všetko, čo som chcel teda týmito veršami vám nejakým spôsobom predať a dúfam, že každý ste si našli niečo to, čo vám možno aj chýbalo, alebo niečo, čo vás aj obohatilo. Tak na záver by som vás chcel opäť vyzvať za tie modlitby, aby sme smerovali modlitby na Izrael, na židovský národ, aby teda uverili v Pána Ježiša Krista. A takisto samozrejme netreba zanedbávať tie modlitby za svojich blízkych, blížnych, za svoje rodiny, za svoje deti. Tak ja sa s vami lúčim a lúčim sa s vami tým pozdravom svätého apoštola Pavla a to je pokoj a milosť od nášho Boha Otca a od Pána Ježiša Krista. Nech je s vami. Amen. Buďte požehnaní. Ahojte.